Michale, v první řadě vítej v Dukle Praha, vítej na Julisce. Ďakujem pekne za privítanie, som rád, že som tu. Po působení ve slovenské Trnavě k nám přicházíš na roční hostování s obcí. Tak jak se na tenhle návrat do České republiky a do Prahy těšíš? Tak ja sa teším hrozne veľa, Prahu poznám už vlastne z predchádzajúcich klubov alebo klubu zo Slavie a veľmi sa teším, Prahu mám rád a som rád vlastne, že tu môžem byť. Myslím, že Dukla momentálne akože patrí do prvej ligy a dúfam, že spolu to môžeme dosiahnuť. Co tě k nám přilákalo? Jsou to právě ty ambice, o kterých už tak trochu hovoříš? Určite áno, tak verím tomu, že sa nám s celým tímom aj s trénerom podaria dobré výsledky a myslím si, že Dukla patrí do prvej ligy, takže dúfam, že sa nám podarí hrať čo najvyššie priečky a postúpiť do prvej ligy. Michale, ty ve svém fotbalovém životopise máš i působení v italské Sampdorii. Tak jak tě tohle ovlivnilo? Jaký to mělo vliv na tvoji kariéru, tohle působení v Itálii? Tak určite veľký si myslím, lebo vlastne vyrastať vo futbalovej krajine ako je Taliansko je určite pre každého taká, nie že výzva, ale by som povedal, že proste každý by tam chcel byť, každý by tam chcel hrať a ja som rád, že sa mi to podarilo, že som tam mohol byť 3 roky a spomínam na to len v dobrom a hlavne v takom mladom veku som rád, že som dostal tú šancu a som spokojný vlastne, hovorím, veľmi veľa nás tam učili do defenzívy, však oni to majú úplne prepracované tú taktiku, takže možno aj toto je jedna z vecí, ktorá mi pomohla potom v neskôršom pôsobení v kariére a aj teraz v dospelom futbale. Český fotbalový fanoušek tě zná jako univerzála na pravou stranu hřiště, ale kde se ty cítíš nejlépe? Ja sa cítim najlepšie na ihrisku, musím povedať. V podstate mi jedno, či hrám pravého beka, wingbacka, či už aj krídlo sem tam som hrával, ale hovorím, ten pravý bek v tom štvorkovom systéme asi najviac mi sedí. V sezóně máme ty nejvyšší ambice. Jaké jsou ty tvoje, ať už pro ty nejbližší dny, nebo týdny, měsíce? Co čekáš od té nové sezóny? Tak ja vlastne tým, že som tu ešte len krátko, tak by som chcel čím skôr zapadnúť aj medzi chalanov do týmu a by som chcel hlavne dobre trénovať a pomôcť týmu vlastne už v najbližšom zápase vlastne k výhre samozrejme a hlavne sezónne ciele, myslím si, že nemusím nikomu hovoriť, to je proste postup. Michale, fanoušci se na tebe mohou těšit už v pátek při domácím utkání s Jihlavou, tak jaký by byl ten tvůj vzkaz pro ně? Tak bol by som rád, keby nás prišli podporiť, aj viem, že to je možno teraz nie je jednoduché, lebo 2 prehry po sebe máme, ale hovorím, je to stále v nejakom procese, aj ten tým sa nejak formuje, takže myslím si, že sa potrebujeme odraziť a keď spravíme dobrý výsledok proti Hlave, tak môžeme sa vrátiť späť na tie vyššie pozície a potom ich vlastne prilákať možno ešte viac na ten štadión. Michale, děkuju moc za rozhovor, ať se ti v našem dresu daří. Ďakujem veľmi pekne.